29. kole basketbalovej extraligy basketbalisti Komárna na domácej palubovke hostili 4. družstvo ligovej tabulky Handlovú. V doterajšom priebehu súťaže naše družstvo na domácej palubovke prehralo iba raz, a to ešte v druhom dejstve majstrovstiev s Handlovou. Je pravda, že vtedy pre zranenie nemohol hrať určujúci hráč družstva rozohrávač Bannister. Cieľom našich basketbalistov nemohlo byť nič iné, ako vrátiť súporovi túto prehru. A to sa nakoniec aj podarilo, ale museli na to vynaložiť maximálne úsilie. V prvom polčase, aj keď si naše družstvo dokázalo vytvoriť 5-6 bodový náskok, súper to aj eliminoval včas. Polčasový náskok 53-47 nebol ešte rozhodujúci. Tretie a štvrté dejstvo hry mal už iný obraz. Zdalo sa, že súper nasadené tempo hry už nezvládal a domáce družstvo už bolo na koni. V závere stretnutia už domáci valcovali a nakoniec zaslúžene zvíťazili v pomere 109-87. Domáci fanúšikovia s veľkými ováciami ďakovali chlapcom za predvedenú peknú hru. Na konci stretnutia domáci tréner Milian Čurovič dodal: "Bol to veľmi ťažký zápas. Handlová má dobré družstvo a silnú lavičku. Bolo citeľné, že u nás traja hráči pre zranenia nemohli nastúpiť do hry, ale našťastie ostatní zvládli veľkú záťaž. Dnes sme podali jednoznačne veľmi dobrý výkon."